Čaute, som ja, Martin T505 a môj kamarát Hien. A teraz hráme takú jednu hru, že Schedule, ale v Robloxe. Takže v tejto hre vlastne musíme predávať zase mi, že čipsy na to, aby sme... Presne. Čipsy na to, aby sme vlastne mohli pokračovať v tejto hre. Je to niečo ako Schedule, ten vlastne nebudem hovoriť, že o čom to je, lebo nechcem musieť akože, jak to pastrák na YouTube alebo takto. No, takže preto. Takže, keď nájdeme čo zaujímavé v tejto hre, hneď sa tu ozveme. Kam ty ako vyzeráš, kúkaj ty máš plienky! To si ty? Hej, ja som ja. Kam vedie? Hau, nebí ma, lebo ti A ty ma biješ tiež. Nebí ma. A kamu, ja ti mu oberám, ty si zomrel. Si čako, kam. Počkaj, vyzdrav. No však mám všetko vyťahnuté. Grow bed, add. Počkej. Hej, tak ja kamo vôbec tomu nechápem, čo mám spraviť. Tak počkaj. Depozit, aha, musíme depozitnúť prachy. Depozit. Všetky naše prachy. A dám tam 150 depozit. Buy a grabber from the hardware store. Kde je hardware store? Grabber. No. Kamo, nerob! Au, nebí ma, kámo, lebo takú najednáhodím. Sorry, ja mám jedno, kamo, ja som decko. Presne vybrať OG CD od Robloxu. A nie od Robloxu ako tak, ale proste pochopíte. Hej, nebí ma, ale takú jednu dám. No, takže pokračujeme v tejto hre ďalej. Ja som Banted. Furt. Čo sa mi stalo? Povedz mi, že máš ten OG seed. Nie, I guess. My sme cooked. Čo? Necooked. Lebo mňa chytili policajti v dome. Rýchlo, bež dovnútra, prosím. Mňa chytili policajti asi, aj keď som vnútri. Hej, police cuffed infect. Kamo, to je strašne zabugovaná hra. Áno. Počkaj, kamo, ja som to tam zle položil. Takto. Ne, my sme kamo really on, my sme kamo cooked. Nie sme kamo. Free seats, spawn free seats. Kamo, nemáš chodiť von. Ale potom cooked, chápeš? Ale však to vyberieš ráno, veď nie. Okej, kamo. Ale proste, takže, kamo, nič sme zatiaľ neurobili, to je úplne perfektné, podľa mňa. Takže pokračujeme v tejto hre. Ako keby sa niečo stalo. Počkaj, mne to nejde, lebo ja mám zapnutý shift lock input a mne to zaplo shift lock. Kámoško, to bude ešte sranda. A ja tak sa nie, nekupuj, kámo, tie prachy sú zdieľané. Nekupuj, ale potom nemáme prachy. Takže klasický deň, proste, takže klasický deň. Hej, dobre. Daj to tam. Ktoré to tak 38, kámo. Counter. A ja dám... Alright, what time? Plus 2. Ja dám... Late night, kámo, dal som late night, ja som dal late night. Á, tu je strašne veľa toho trashu. Čo, kamoško, nechcel by si taký free sample? Pneumatika, no tak, kámo, to si berieme. Pneumatika. Ok, kámo, čo? A they potato chips to the market customer. Myslíš, že nás niekto môže vykradnúť? Čo hovoríš? Yes, kámo, mám 5 prachov z toho trashu. Kámo, prečo tu máme Kam to idem predať. No tak hovorím. Čo som skoro zomrel? Dneska mám 5 $, mám ďalších 5 $. Bež. No tak. Kámo, jak naspidovaný. Jak naspidovaná Meverica. Kámo, ty si mi zavrel pre ksichtom dvere. Kámo, povedz mi, že ty máš tie čipsy. Kámo, máme strašne veľa messageov. Potrebujem $800 dola. Sirol, ja musím ísť za sirolom. Sirolko. Here you go. Dobre, let's go, máme znova zarobené, kámo. Ešte niekam mám ísť. Niekam ma to ešte vedie. Open drop? Prečo tam nič nemám? Ešte troch ľudí. Niat, Samutko. Niat a Samutko. Roblox. No Roblox count, akože on ti dáva semiačka. 3 potato chips. Dobre, accept. A dáme si to na afternoon. Dobre, Barborka chce ďalšie chipsy. Mám kamo OG Potatoes. 8 OG Potatoes. Idem práve pekovať. Dobre, rýchlo, rob, lebo nám dochádzajú čipsy, ja mám len 4 čipsy. A budem všetky čipsy brať ja, okej? Ja to budem vyrábať a budem robiť deal a ty ich budeš roznášať, okej? Dobre, ja som... Ty si môj devil, ty si môj devil. Ty si môj guy, prosím. Objednám od Robloxa,
Koľko máme prachov? Kamo, koľko máš ty prachov? 130, idem to dať na kartu hneď. OK, kamo, ja za ťa, kamo, kúpim nejaké tie seedy od oného Robloxa, kúpim ich, kamo, 5. Nie, kamo, nemám toľko. Všetko mám dať na kartu, všetko? Áno, daj všetko na kartu, potrebujem kúpiť od Robloxa seedy. OK, máme order. Máme order, hej. Dobre, a potom si musíme zarobiť ďalších 800. My už nemáme plné soilbagy. Ja mám pri sebe dva. Ako to dáš preč? Však toto je, ako dám preč tie zemiaky z toho? No, pôjdeš na to a potom to musíš tak postrihať, sorry. Pôjdeš na to, musíš tak postrihať. Dobre, mi to ide. Kamo, nie. Kamo, ale koľko stojí jedny čipsy klasické, kamo? Lebo mne každý proste hovorí, že že no way, you insane. Dobre, už som v tom dobrý. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. No way, kamo, kamo, potrebujem si, kamo, zarobiť nejaké prachy. Ešte posledné pod to, kamo. Tak, no tak. Kamo, ono tam nechceš, dobre. Tak, máš to, dobre. Nemám u nikoho zasielko. U nikoho zásielku. Mám strašne veľa. Dobre, tu ti dám zemiaky. Tu máš strašne veľa bramborov. Yes, kamo! Ja som Sapkovi ukradol OG seed proste z vačku. Som ho proste ukradol, som pickpocketnul som ho. Tá hra po mne chce go to sleep, aby som mohol mať ďalší progres. Kamo, počkej, dal som jednému kamo Sapkovi náš jeden free sample. A jednému jednému sa to nepáčilo, tak druhému sa to možno... Tak normálne klikni na postiel, choď spať. No to úplne zabudol, že mám ísť spať. Ty máš spať, choď si lahnúť si choď. Čo, kamo? My nemáme žiadne nové mesi. Yes, kamo, keď aj get... Kamo, dobre, kamo, dám jej to za... Kamo, to už nechceš, však 200 ja normálne 60, daj morning. Mid in the morning, ďakujem, kamo. Dal som jej to. Aha, dobre, tak počkaj, tak ti odložím ďalších 8 chipsov. Here you go. Yes, kamo, na to. Máš tam ďalších 8 chipsov, ja potrebujem toto. Nemáš soilbag? Nie, počkaj, kamo, zatiaľ. Idem kúpiť 10 soilbagov. Kúpil som, kamo, nový seed, okej? Potom keď si môžeš vyzvihnúť. Super, ja idem kúpiť 10 soilbagov. Kamo, som wanted, kamo. Chod do domu. Prišlo, zatvor. Dobre. Kamo, kedy presne byť wanted? Neviem. A kde sú tie nové semiačka? Že to? Ešte Roblox ich má práve má. A ja som wanted. Kamo, máme 8 správ. Nie, kamo, nie, mňa skoro zatkol. On je pri dverách, tuto pri dverách. Hej, teba, kamo, mňa skoro zavrel, mňa skoro akože dal cez dvere. A kam, pozdrav, teba chytí, tuto je Poliš pri dverách. Hej, on je pri dverách, Poliš. Who cares? Že potom to celé stratíš? Počkaj, ja ti tam dám soilbag, confirm. Neviem, kde máme trimerky. Kam to mám zaniesť, lebo už ma není. Idem vyzvihnúť tie nové semiačka, čo si tam dal za vrajčky. Kam idem? Poliš. Kam mám ísť? No vidíš. Dobre, mám to. Kamo, prečo je pred našimi dverami policajt? On stále niečo robí, kamo. No, ten policajt, on furt mi dáva, kamo, toho Wanteda. Ja už som není wanted. Ty si není wanted? Ja ho odlákam. Ja už som není. Pickpocketni ho. Nie. Ja sa snažím. Zabij ho, kamo, rukami. OK, stratili sme všetky čipsy, lebo ma chytil. Ja mám 5 čipsov, kamo, mám 5 čipsov. Ja viem, čo urobím. Vieš, čo urobím? OK, kamo. Ja sa, kamo, nechám teraz chytiť, nech ma chytí, lebo nič u seba nemá. Ja mám u seba 3 merky, dobre, kamo, nech ma chytí. Kamo, ja mám otvorené dvere do bytu. Teda sa super. Pickpocket go, cápka, prejdem. Kamo, ten policajt ide po mne. Kamo, my tam máme tak 5 policajtov, nezatváraj. Super. Víš, som mám mať tie Kamo, ja som mal tie semiačka a mňa vtedy chytili policajti. Kamo, smieško stalo 35 kokos. Už som stále wanted, ty musíš proste zdrhnúť. Kamo, vieš prečo si stále wanted? Pretože tam je ten policajt, ty musíš zdrhnúť von z bytu. A niekam, on sa bugol, a ten zápek je proste prilepený na stene. Nie, tam on ma chytal. A mňa chytal, kamo, to je taký debil. My nemôžeme napustiť vodu. My nemôžeme napustiť vodu. Ten Poliš, áno, ten Poliš ešte za tebou. On ma nesmie vidieť. Yes, kamo. Máme ďalší OG seed, som ho pickpocketnul. Tokeľu, nie, som wanted.